Do iných dokladov účtujeme všetky interné účtovné operácie. Druh dokladu vyberieme z ponuky, ktorú sme zadali v nastavení ikona ozubené koleso. Môžeme zadať, pokiaľ ide o doklad, ktorý budeme párovať napríklad s úhradou, tak zadáme variabilný symbol. Uložíme hlavičku. Zaúčtujeme napríklad zákonnú poistku pre motorové vozidlo. Vyberieme kontáciu, náklady budúcich období z číselníka kontácií. Do poznámky môžeme zadať pre informáciu, že ide o zákonnú poistku motorového vozidla. Sumu stranu DAO zadáme ako záväzok. Uložíme.